Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Nebeský poklad. S pomocou vidiečanov zhromaždí mince a diamanty a pokús sa pritom nezomrieť. Toto je voliteľná, opakovane hrateľná úroveň. Po každej výhre sa zvyšuje obťažnosť, ale aj odmena. Ak prehráš, ďalšiu šancu dostaneš až o deň. Do you even lift? Mám pripraveného okaradu po nohu. Pohrdina musí prežiť a nazbierať mince a diamanty v hodnote 256 zlatiek. Použijeme cyklus Valtru. Najskôr si napíšeme program pre vidiečanov. Tak musíme si ich najskôr nájsť podľa typu. Typ vidiečan. Uložíme si ich do premennej vidiečania. Budeme prechádzať týmto polom vidiečanov. Tak. Radšej to zmením na taký normálnejší názov. Vidiečania. Pre vidiečana v poli vidiečanov. Každý ten vidiečan si nájde najbližší predmet. Ten predmet nebude hľadať hrdina, ale vidiečan. A urobíme to tak, aby sa tí vidiečania nerozbehli po jednom diamante, že si vytvoríme pole, do ktorého si budeme ukladať už vybrané diamanty, vybrané mince. Tak na začiatku to pole bude prázdne a ak teda ten vidieča nájde nejaký diamant a ten diamant nebude v tom poli vybraných, tak prikážeme vidiečanovi to som ešte zabudol dať, čo nie je v tom poli. Takže ak je predmet a nie je v tom poli vybraných predmetov, vybraných mincí diamantov, tak prikážeme priateľovi, aby sa presunul na pozíciu toho predmetu. Teraz pridáme ovládanie pre okaradu po nohu. Ak je pripravené dupanie, tak dupni, inak použi štít. Vyskúšame si to zatiaľ len tu, pretože ak tam máme nejakú chybu, tak tú chybu by sme mohli opraviť až o jeden deň, takže dáme spustiť. A hneď tu vidíme chybu, že priateľa nemám, mám vidiečana. Spustiť. Možno, že by som si to dupnutie mal nechať až keď sa priblíži nejaký nepriateľ, teraz by sa to zišlo. Aj keď mi to píše úspech, tak si to upravím. Zistím si, do akej vzdialenosti to dupnutie funguje. Funguje do vzdialenosti 15 metrov. Takže, aké je pripravené dupanie a
existuje nepriateľ. A vzdialenosť k tomu nepriateľovi. Ako 15. Toho nepriateľa si musím samozrejme nájsť. Môžem si to vyskúšať. Dobre, malo by to fungovať. Tak dám odoslať. Že som tie mince, ktoré si niektorý vidiečan vyberie, neukladal do pola vybraných mincí. Ale vyhral som aj tak. Tak idem to upraviť. A skúsim prejsť tým levelom ešte aspoň raz. Takže, ak ten predmet nebude vo vybraných, tak ho tam vložím. Takže vybrané. Vlož. Vyskúšam si to. Dobre, tá to vypadá byť lepšie. Vidiečania zbierajú mince na rôznych miestach. Skúsim to znova odoslať. Algoritmus zbierania funguje lepšie. Dúfam, že okardu po noha vydrží. Vyšlo to aj tento raz. Pokračovať. Do you even lift? Cold combat. Pozrieme si, či to vyjde. Cold combat. Znovu, no môžeme to skúsiť ešte raz. Odoslať. Po tretí krát okardu po noha. Thank you.
Vyšlo to aj tretíkrát. Blood has been spilled this night.